štúdie protipovodňových úprav Tople pod drobnohľadom. Keď tečie z cesty do dvora. Viete poskytnúť prvú pomoc? Príjemný podvečer. Pripravené sú útorkové správy Bardejovskej televízie. Prinášame vám najnovšie informácie z diania v našom meste. Vitajte pri ich sledovaní. Ako sme vás už informovali v našich predchádzajúcich vydaniach správ Bardejovskej televízie a najmä v našich besedách, mesto si dalo vypracovať tri architektonické štúdie riešenia protipovodňových úprav na rieke Topľa, ktoré sa týkajú pripravovanej druhej a tretej etapy ich realizácie. Zaujímalo nás, v akom štádiu sa posudzovanie týchto štúdií nachádza, poprípade aký bude ich ďalší osud. Hoci investorom celého projektu protipovodňových úprav Tople nie je Bardejovská samospráva, ale Slovenský vodohospodársky podnik, mesto aktívne do celého procesu vstupuje. Aj preto sú predmetné štúdie objektom podrobného skúmania. Mesto Bardejov avizovalo, že po ukončení tejto prvej etapy pristúpi k estetizácii celého priestoru, aby tam boli spokojní aj rybári, aby aj tam boli spokojní ľudia, ktorí okolo Tople sa radi prechádzajú, aby kontakt s vodou sa nestratil. Potvrdením mojich slov je to, že práve teraz vyhodnocujeme tri štúdie, ako v budúcnosti usporiadať toto okolie. Predpokladám, že do pol roka tohoto roku budeme mať vyhodnotené štúdie, budeme mať jasné zadanie, samozrejme po konzultácii so všetkými dotknutými, aj širokou občianskou verejnosťou, aby sme už v druhom pol roku tohoto roku mohli pripraviť projekty tak, aby sme v budúcom roku začali postupne celý tento priestor estetizovať tak, aby bol špičkovým lukratívnym miestom na oddych, prechádzky a aby sa obyvateľom tejto časti jednoducho dobre žilo. Spracované štúdie neriešia iba existujúcu častoku v prieťahu mestom, ale aj úseky nad Mokrúrským mostom, rovnako ako úsek za mostom na Vimbark až prakticky do Bardejovskej Novej Vsi. Celý proces tvorby projektu a plánovania budeme sledovať a priebežne vás o ňom informovať. V nemocnici svätého Jakuba sa tešia novej magnetickej rezonancii, ktorá dnes dopoludňa úspešne dorazila priamo od výrobcu. Takmer 5-tonový prístroj museli na svoje miesto presúvať pomocou žeriava. Nový prístroj v hodnote takmer 800 000 eur prinesie značný posun v diagnostike ochorení. Oproti pôvodnej verzii je totiž tento moderný počin nemeckej výroby úplne iný level. Dneska bol tu na privezený najmodernejší typ prístroja v širokom okolí tohto typu. Týmto prístrojom sa vyrovnáme všetkým tým zariadeniam, respektíve možno ich do času aj trošku predbehneme, ktoré sa nachádzajú v okolí tých zdravotníckych zariadeniach, či už je to v Prešove, Starej Ľubovni, v Humennom alebo v Poprade. Medzi pacientmi je diagnostika pomocou magnetickej rezonancie obľúbenou a vyhľadávanou metódou. Pretože nie je tam škodlivé radiačné žiarenie, ktorého sa mnohí pacienti obávajú. Samozrejme, považuje sa to zo strany pacientov ako posledná inštancia pri stanovení správnej diagnózy, aj keď nie vždy tomu je tak, pretože je potrebné na tie diagnózy využívať správne diagnostické metódy. Prevádzka pôvodného zariadenia bola ukončená 31. marca a o deň neskôr sa začalo s prestavbou pavilónu. Dnešným dňom začína inštalácia prístroja, ktorá potrvá zhruba 2 týždne. Do skúšobnej prevádzky by mala byť magnetická rezonancia uvedená v 2. júnový týždeň. Minulotýždňových oslav 50. výročia základnej školy Bartoloméa Krpelca sa zúčastnil aj novovymenovaný štátny tajomník ministerstva školstva Peter Krajňák. Na mestskom úrade sa po oslavách stretol s primátorom Borisom Hanuščakom. V neformálnej debate sa hovorilo o aktuálnych problémoch v oblasti školstva. Peter Krajňák sa zaujímal o počte škôl i o ich žiakov v našom meste. My sme prítomnosť štátneho tajomníka využili na krátky rozhovor.
Naozaj si myslíte, že problémom školstva sú neadekvátne platy učiteľov, alebo je to systémovejší problém? V každom prípade slovenské školstvo má svoju nejakú dávnu historickú pedagogickú tradíciu a ja musím odmietnúť tie slova, pokiaľ sa šíria, že naše školstvo je v katastrofálnom stave. To by sme urazili mnohých skvelých, dobrých učiteľov. Máme v teréne kopec dobrých ľudí, pedagogických zamestnancov, nepedagogických a samozrejme talentovaných žiakov. Aj u vás som videl mnohých športovcov, kde sa škola prepája so športom, takže je to skvelé. Samozrejme, platy sú vážna vec, najmä nástupné platy začínajúcich učiteľov, ktorí si chcú založiť rodiny. Faktom je, že sú nejaké limity štátneho rozpočtu. My sa tešíme, že vlastne tento rok v januári to boli 4%, teraz je 6%, čiže dokopy 10% tento rok platy učiteľom idú hore. A ja som presvedčený, že do roku 2020 v priemere od 150 do 200 eur bude mať každý učiteľ v peňaženke viac. Ako ďalej v rozhovore Peter Krajňák povedal, ministerstvo bude musieť v dohľadnej dobe prehodnotiť aj postavenie vysokého školstva u nás. Veľkú mieru zodpovednosti bude mať v tomto prípade najmä akreditačná komisia, ktorá okrem iného aj sleduje, posudzuje a nezávisle hodnotí kvalitu vzdelávacej činnosti vysokých škôl. Nasledujúca reportáž vznikla na podnet nášho diváka Andreja Červeňáka, ktorému už niekoľko rokov pravidelne v čase prívalových dažďov zateká voda z cesty priamo do dvora. Nepríjemnú situáciu sa snažil v priebehu času riešiť viackrát, no bezúspešne. Minulý týždeň sme ho preto navštívili s našou redakčnou kamerou. Pri väčších dažďoch preteká voda z cesty na náš pozemok. Na môj a na švagrný. Ťahu sa to už viac ako 20 rokov. Pán Andrej býva v blízkosti mestského cintorína a oproti svojmu pozemku má cestu druhej triedy, ktorú má na starosti správa a údržba ciest Prešovského samosprávneho kraja. So svojím problémom sa v minulosti zveril kompetentným osobám niekoľkokrát. Ešte bývalý rejte bol Mochnácky, som bol za ním zopárkrát. Si nemali na to peniaze. Keď sa prvýkrát robila cesta, bolo slúbené, že sa to dokončí, že sa to urobí, bude sa ešte pokračovať ďalej, no a tak to skončilo. Víte, ako to je, cesta sa stále dvíja hore a to ostalo vždy ešte postavené. Ja nič nesmím, aby dali tak, jak má byť, obrubníky. V týchto dňoch sa intenzívne pracuje na dokončení obchvatu a práve na tomto úseku cesty má byť cesta s troma pruhmi, z ktorých jeden bude určený pre odbočovanie. Pán Andrej preto dúfal, že sa dočká konečnej úpravy, teda nového obrubníka. Pri zvodidlách sa však objavili iba drevené laty spevnené asfaltom. Ja tomu nerozumiem, ale tak to má byť. Však to zoviete, to uvidíte, že kde, neviem, kde tak to robia. Ja som to musel robiť v rámci údržby, lebo pripravujem projekty cez hraničné spolupráce, program Prešov, Bardejov, Gorlice, hrubka cirka 3,5 milióna eur. Ja som to nemohol tam riešiť projektovo, lebo je to súkromný pozemok a európske projekty na súkromnom pozemku nemôžu byť. Keby prišla kontrola, by som ohrozil celý projekt a tým pádom som to nemohol riskovať takto. Zdá sa však, že po 20 rokoch trápenia predsa len pánovi Andrejovi svitá na lepšie časy. Oblastný riaditeľ správy a údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja totiž v rozhovore prisľúbil, že nový obrubník popri ceste sa stane čoskoro skutočnosťou. Chcem to porešiť, dám si taký termín šebičný do konca júla. Mali by sme tam so svojimi cestou závodnú dovolenku a ako nebude hustá premávka, osadiť tieto obrubníky. Tak, jak je teraz tam z vodidla, zhruba cirka 50 metrov. Kritickému oku našej kamery tento raz neuniklo, že sme ešte stále zrejme nedospeli do štádia, keď si budeme vážiť prácu a dielo iných, keď nás už nebude lákať poškodzovať či inak znehodnocovať veci okolo nás. Nevieme, či to, čo vidíte na týchto záberoch nazvať prejavom vandalstva, závisti či neprípustnej kratochvíle, alebo iným nelichotivým prívlastkom. Faktom však je, že vonkajšia sklenená ohrada na orosovej lávke utrpela v noci újmu. Nejaký dobrák ju zrejme kameňom alebo iným predmetom rozbil. 5-milimetrové sklo sa roztrieštilo na drobné kúsky. Ešte šťastie, že je bezpečnostné a vydržalo v kovovom osadení.
Správca, ktorým je povodie Bodrogu a Hornádu v Košiciach, bude musieť kontaktovať zhotoviteľa, aby sklo vymenil a vzniknutú škodu si vymáhať u poisťovne ako poistné plnenie. Najpikantnejšie na celej nepríjemnej záležitosti je to, že k poškodeniu skla došlo z vonkajšej jeho strany. To prakticky vylučuje jeho neúmyselné rozbitie. Že by si niekto dal tú námahu, aby takýmto odsúdeniahodným spôsobom prezentoval svoj postoj? Ak je to tak, tak potom je to z jeho strany naozaj žalostné a úbohé. Radničné námestie v Bardejove patrilo vo štvrtok do poludnia mladým zdravotníkom z 8 bardejovských stredných škôl, ale aj z 3 staroľubovnianskych. Tí pod dohľadom skúsenejších kolegov záchranárov preukazovali svoju zručnosť, no predovšetkým schopnosť vedieť poskytnúť prvú pomoc. Vy to organizujete ako Červený kríž v spolupráci s mestom, lebo mesto nám dalo na to nejaké financie. Hlavne nám poskytlo priestory na námeste, za čo veľmi pekne ďakujeme. Na každom jednom stanovišti máme z rýchlej záchrannej služby rozhodcov. Účinnými pomocníkmi počas súťaže boli aj dobrovoľníci zo strednej zdravotníckej školy z Prešova. Tu na prebieha teraz ošetrenie otvorenej zlomeniny dolnej končetiny. Chlapec skákal po stromoch, s ním spadol. Čo bolo teda dôležité? Tak obložiť kosť obvezmi a obviazať jemne, že by nevykrvácal, a zafixovať na kolenách aj na členkoch. Mladí ľudia veľmi málo vedia poskytovať prvú pomoc. Takže to si myslím, že je cieľom, našim cieľom, aby vedeli, aby si ozrejmili svoje vedomosti, zručnosti, keďže sa pripravili na túto súťaž, aspoň tí, ktorí boli účastní na tejto súťaži. Pani, ste mi vedom, ak nereaguje, tak stlačím tento sval. Potom zistujem, či dýcha. Ak sa nerozdýcha, tak idem stlačenia. Ide si vybrať strávu. Vedela by si poskytnúť prvú pomoc? To tak. Ja neviem, to asi hej, tak možno. V tých rokoch to už češí. Tak. Keby to bolo potrebné, tak by som sa o to pokúsil. Zatiaľ som nemala takú možnosť poskytovať, ale keby som aj mala, tak sa musím priznať, že moc toho neviem. Záchranári vo všeobecnosti tvrdia, že zásady prvej pomoci sú také jednoduché, že ľudia si škodia nie tým, že poskytnú prvú pomoc nevhodne, ale že ju neposkytnú vôbec. A my sme mohli podobne ako aj okoloidúci sledovať sústredenosť 5-členných družstiev mladých zdravotníkov na 6 stanovištiach. Najprv museli na testoch preukázať teoretické vedomosti o Červenom kríži a bezpríspevkovom darcovstve krvi, potom už na ďalších si museli poradiť s realisticky znázornenými poraneniami. V strede je kardiopulmonálna resuscitácia, posledné stanovište. Čo sa tu teda stalo vlastne? Tak mladý pán spadol z bicykla a má poranenú ruku. Dosť veľký tam má škrabanec a chrbtica ho boli dosť. Aha, takže čo musíte urobiť? Tak museli sme najprv zastaviť krvácanie. A keďže jedna tlaková vrstva nepomohla, tak sme museli priložiť ďalšiu. Čiže stále krváca, hej? Stále. A je pri vedomí? Je pri vedomí? Mladý pán, čo vás bolí? Ruka ma bolí aj chrbát nejako. Som spadol z bicykla. To družstvo bolo veľmi dobre. Plný počet získali. Ako hodnotíte túto súťaž? Rok čo rok je to lepšie. Práve sme tu zažili družstvo pri kardiopulmonálnej resuscitácii, kde naši rozhodcovia žasnú, že by sa uplatnili aj v profesionálnom živote. Skvelá pripravenosť súťažiacich sa nedala prehliadnuť, čo napokon vyzdvihol nielen hlavný rozhodca tejto súťaže, ale aj samotný okoloidúci. Keď som videla tie dievčatá, čo tu všetko robia, tak hovorím, tak to môžem už aj odpadnúť, lebo mi dajú pomoc určite. Prvenstvo z tejto súťaže si napokon odniesli mladí zdravotníci z gymnázia Spojenej školy Juraja Heniša z Bardejova. Uznanie a pochvala však patrí aj ostatným, pretože aj oni sú víťazmi každodenného života, ktorí dokážu pomôcť iným, ak sa ocitnú v núdzi či ohrození života. Vo výstavných priestoroch okresnej knižnice Dávida Gudgesela môžete ešte celý tento týždeň obdivovať výstavu prezentujúcu publikačnú činnosť grécko-katolického kňaza a publicistu Františka Dancáka.
Od 1. septembra 1984 do konca roka 1991 pôsobil ako šéfredaktor časopisov Slovo a Blahovistník. V rokoch 1995 až 2006 bol odborným asistentom na grécko-katolíckej teologickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove. Dlhé roky bol členom výboru Spolku svätého Vojtecha, neskôr predsedom redakčnej rady časopisu Slovo a vicekancelárom Prešovského arcibiskupstva. Prezentovaná publikačná činnosť Františka Dancáka zahŕňa 92 autorských publikácií, editorské knihy, krátke i dlhšie odborné články, životopisy svätých, zaujímavé fotografie z ciest po jednotlivých pútnických miestach, celkovo asi 1500 príspevkov. Všetko, čo tu vidíte, to nie je výsledok jedného dňa, to nevzniklo od večera do rána. Tak ako povedal to jeden britský štátnik Churchill, že ak chceme byť úspešní, musíme pracovať aj vtedy, keď iní sa bavia. František Dancák je známy aj svojou cestovateľskou vášňou. Len v Taliansku som bol viac ako 55 krát, v Ríme možno tak 40 krát. Svet je krásny, treba cestovať, viete, a baví ma to aj. To je môj koníček. Aj na fakulte, keď som prednášal, tak som učil náboženský turizmus. Tak určite na vašich cestách ste mali množstvo zážitkov, ale myslím si, že ten najvýraznejší vo vás zanechalo stretnutie s Janom Pavlom II. No určite, stretli sme sa viackrát so svätým otcom Janom Pavlom II. Osobne sme sa pozdravili, aj predstavili sa a osobne mu sa daroval knihu Vysoké Tatry. Zo slovenských dejateľov a osobností Františka Dancáka najviac oslovil blahoslovený Vasil Hlobkov, pretože osobne sme sa spoznali, hovorili sme spolu. Mám od neho 72 osobných listov a na základe týchto listov som urobil aj, myslím, dve alebo tri publikácie s názvom Aby všetci jedno boli. Kňaz a publicista František Dancák vo svojej tvorivej činnosti neustáva. Na svoje vydanie čaká ďalšia publikácia o Matisovej. My len dodávame, že celú odprezentovanú výstavu svojej publikačnej činnosti ponecháva vo fondoch okresnej knižnice. A teraz sa ešte krátko vrátime k momentom zo zaujímavej vernisáže, ktorá sa uplynulý štvrtok uskutočnila v Dome umenia v Košiciach. Informácie z vernisáže nám poskytol fotograf Ferdinand Hažlinský. Košický dom umenia, ktorý je sídlom profesionálneho hudobného telesa štátnej filharmónie Košice, hostil členov bardejovského fotoklubu Bardav. Pod záštitou primátora Borisa Hanuščaka sa tu konala vernisáž nadrozmerných fotografií členov fotoklubu. Samotnú vernisáž otvoril riaditeľ štátnej filharmónie Košice Julius Klein. Prítomných o činnosti bardejovského fotoklubu krátko poinformoval podpredseda Juraj Brezovský a pozdrav v mene primátora mesta tlmočil viceprimátor Vladimír Savčinský. K príjemnej atmosfére vernisáže prispel i následný koncert nazvaný Konzervatoristi hrajú s filharmonikmi v podaní štátnej filharmónie Košice so šéf-dirigentom Zbyňkom Müllerom. Vystavené nadrozmerné fotografie 12 bardejovských fotografov z fotoklubu Bardav môžete pri návšteve Košíc obdivovať do 16. júna. Pred záverom ešte krátko k nášmu ďalšiemu vysielaniu počas týždňa. V stredu o 18.30 si môžete pozrieť publicistickú reláciu Divadelné portréty. Vo štvrtok podvečer 26. mája bude venovaný besede komunitnej nadácie Čistý Bardejov. V piatok 27. mája budú opäť o 18.30 štartovať správy Bardejovskej televízie. Po nich odvysielame publicistickú reláciu venovanú tréningu pamäti. Pripomínam, že ani dnes po skončení správ Bardejovskej televízie nebude chýbať aktuálne športové spravodajstvo. Želám ešte príjemný večer.